Ja neverím tomu, že je toľko vás, ktoré chcete živiť muža, ktoré chcete platiť mužovi veci. Ja vám to neverím, prepáčte. Podľa mňa je to len odpoveď na nejakú traumu, nejaký obranný mechanizmus, kedy ste museli byť nezávislé a postarať sa samé o všetko a máte pocit, že je to jediná možnosť, ako byť spokojné. Je mi to ľúto, ja by som vám veľmi dopriala mať naozajstného reálneho muža vedľa seba, ktorý vám pomôže s týmito vecami, ak budete mať napríklad rodinu a konečne pocítite, aké to je, keď nie ste na. A možno, že je to aj výchovou, že jednoducho, ak ste to nezažili, tak možno, že vás štve, že niekto si to takto dovolí povedať otvorene a si to jednoducho dovolí, aby nebol na všetko sám. Poviem vám, ako to bolo u nás doma. Nehovorím, že rodičia mali ideálne manželstvo, ale táto vec v ňom fungovala a moja mama vždycky pracovala, s výnimkou teda 3 rokov na materskej, ale jej príjem nebolo to, čo nás živilo. Všetky takéto väčšie položky, hypotéku, auta, energie a nejaké dôležité veci platil môj otec, keďže zarobil asi 10-násobok viac ako mama a bolo to úplne prirodzené a normálne a myslím si, že tak by to ideálne malo byť. A ja si myslím, že reálni chlapi aj chcú sa vedieť postarať o tú rodinu, takže neviem, čo je na tom na nejaké prívlastky ako zlatokopka a podobne, podľa mňa. A čo sa týka toho, ja som si predstavila, že by som mala frajera, ktorý by ani túto základnú vec nevedel zabezpečiť a predstavila by som ho môjmu otcovi. Ja si myslím, že on by sa s ním ani nebavil. Nechcem toho chlapcovi spôsobiť túto traumu, takže ja tých neschopných, kľudne vám ich prenechám, preberte si ich. Ja neviem, kde žijem.